Dobre, že si tu, mami. Nevieme, čo máme robiť. Odtekla je tá voda. Plodová, čo teraz, mami? Už nám odtekla plodová voda. Tak ideme do pôrodnice. To už. Áno. Nie. Tak čo, povedz mi, koľko bolo tej plodovej vody? Akú mala farbu? Hm? A čo, kontrakcie máme? Mamo. Ako často? To všetko musíme vedieť. Ja som s nimi zvlášť, to bude také zložité. Neboj sa, hlavne pokoj. Na všetko pôjdeme postupne. A máš zbalenú tášku do pôrodnice? Iba tak na polovicu, ale mám ju doma. Ja som to asi podcenila, že? Nevadí. Po tášku sa zastavíme cestou, dobre? Máš tam zbalené všetko pre bábätko? To bolo treba tiež. To nám už bolo treba, áno, nevadí. Luky, áno. Počúvaj. Tie vecičky, čo som sem ponášala, vyber ich a zbal, áno? Áno. Zavinovačku, podložku, plienky, krémik na zapareniny, vlhčené utierky, choď to všetko nachystať. A aj tie dupačky, čo som kúpil, mám zabaliť. Áno, aj tie dupačky. Áno. To budú prvé šatičky pre naše bábätko. No, tak poď, ako môžete byť taká pokojná? No, to bude asi preto, že som rodila už 4 krát, vieš? A hlavne teraz nerodím ja, ale ty. No. Áno. Mám to, mám všetko. Dobre, výborne. Áno, ak nám niečo bude chýbať, donesieme to potom. Ja sa tak teším. Poďme. Tak, dýchame a keď príde kontrakcia, poriadne potlačte, dobre? Výborne. To je ale zážitok, čo? Ja som nečakal, že to bude až také... Luky, je ti zle? Nechceš radšej počkať na chodbe? Bež tam. Nie. Tlačte. A hlavne do brucha. A dýchaj. Tlačíme. Môže mi pomáhať. A nechcete to za ňu odrodiť vy? Viete čo, ja už mám dosť tých svojich pôrodov za sebou. Ale môže mi pomáhať dýchať. Poďme, dýchame. Poď. Terka, keď to na teba príde, nadýchni sa nosom a ústa mi vydýchni von. Tak predstav si, že máš v brúšku vodu a tú vodu zo seba vytlačíš. To je ono. Nádych a vydých. Výborne. To je ono. Na tej vlne vody vyjde bábätko. Tak nadýchni sa. Ako surfer. Tak nadýchni sa a zatlač. Zatlač. Dobre. A znova. Výborne. A znova zatlač. Nádych. Oh. Zoberte ho niekto na čerstvý vzduch. Dobre. Ešte, že muži nerodia, to by bol koniec sveta. Tak čo, mamička, prichádza ďalšia vlna? Výborne, tak potlačme. Prepačte. Zavri oči a vydych. Prepač, som nechcel. A dýchame. Si už zaspáva. Zasmiech. Je rozkošný, taký maličký. Veď to, že ja som nečakala, že bude taký maličký. Ja som to vedel. Devlačka bola taká malá, ale potom strašne rýchlo rástla. Keď nechcem, aby vyrástol, nemôžem zostať taký malý ako babika. A na koho sa podobá? Čo ja viem? No to je Bielikovský nos. No to je Vlado Bielik ako vyšitý. Vladomierik. A Vladomierik mladší či starší? Čo ja viem? Pokojne je najmladší. Počkaj, ty chceš, aby sa volal Vlado? No, prečo nie? Veď to je pekné meno, nie? A aj tak sa nevieme na žiadnom inom dohodnúť. Tak, dobre. To vôbec nie je zlý nápad. Tak budeme ho volať Vlado? Vlado. Čau, Vlado. Čau, Vlado. To je dobré. Čo sa mu to páči? Ľúbim ťa. Počíš? Tatíko ťa ľúbi. A maminka ťa ľúbi najviac na svete. Terka, je jasné, že ho ľúbime už teraz. Veľmi ho ľúbime. Pozri, aký je krásny. Ale chcel som povedať, že ľúbim ťa, Terka. Veľmi ťa ľúbim. Kde je teba, Luky? Fakt. No, prečo si mi to nepovedala skôr? Ja neviem, ja som si myslela, že sa nechceš viazať a nechcela som na teba tlačiť. A ja som si myslel to isté. Že by sme strašne blázni. Môžeme to vyskúšať teda s malým Vladom ako... Ako pár. Ako rodina. Ako pár. Ako tá najkrajšia rodina.
No. Tak si ja vezmem.